Jo, zdravím všetkými fanoušky, ja som opäť Team Kolek 588 a vítam vás pri ďalšom dieliku, už treťom z hry Minecraft, začiatky jeho Minecraftu. Dneska, ako som slíbil, budeme stavať ďalej strechu a chcem asi takých 500 lajkov, ako minulé do 24 hodín nasadila na toto video. Takže bez ďalších rečí ideme sa pustiť do toho. Ok, takže vítam vás pri pokračovaní tohoto super dieliku a hlavne dnes budem potrebovať asi ďalšie drevo. Jo, ahoj lama. Ďoknite na čo? Tá lama ma nechce. OK. Nikto ma nechce vôbec. Taká biela lama. Radšej neútočne, budem som sa dozvedel, že bude na vás útočí. Je mláďa lamy, aká zlaté. Takže tam už nemôžeme spadnúť. Dobre, spadol som. OK. Takže musím sa zase vyťažiť drevo. Budem potrebovať niečo na strechu, takže to je ten dôležité. To je výborne. Výborne, vyťažím si ďalšie drevo. To je veľmi potrebné. A hlavne som v minulom diele nestihol ísť do bane, tak skúsim to dneska. Budem potrebovať hlavne kamene na lepšie lopaty a veci, sekery. A máme tu väčší problém, musím naučiť nasledovať, že som hneď čo neskôr vrátiť do domu. Takže všetko drevo sme vyťažili, takže rýchlo do domu. Dáš vážiť hrať, nech si dať šprinty. Dobre. Dostihnúť predtým, ako budú liesť monstera. Vzhľadom do ženej vody nesmiem spadnúť, čo tu je. Pri mojom domčeku si robia lamy rodinku, nechápem prečo. Čau lama. A výborné, som v domčeku, takže musíme sa vyspať do ďalšieho výborného dňa. Šťuk. Už spíme. Dobré ráno, sme tady a ideme si vykraftiť veci potrebné na také veci. Vám to aj ukážem, takže je takéto. Tam mám toho 24 a teraz som mohol dostať na strechu pomocou našej super sprostej hliny. Musím ešte vykraftiť, radšej tu nie. Radšej sa nechať to z boku. OK, výborne, takže asi nám takých 11 hlín bude dokopy stačiť. Takže raz, dva. OK. Dobre, potom potrebujem 4, raz, 2, 3, 4. Dobre, výborne. Takže ideme na to, takže semka toto budeme sa dávať takéto veci, aby nám z toho vznikla strecha. Výborne. OK. A keď je to taká výborné, čo na to poviete? A strecha začína rysovať, ale dáš na toto vec. Šup. OK. Máme problém, musím zase vykraftiť sekeru, ktorá dám v tom vide. Ale radšej si vykopať niekoľko hlín. Niekoľko tých sprostostí kameňov. OK, takže sme sem. A môžeme si rovno vykraftiť aj uhlie. To je tiež potrebné dosť. Lebo budem potrebovať torčky. Výborne, mám tu aj torčky. No budem mať z toho torčky vlastne. Dobre, ale teraz hlavne budem potrebovať nejaké kamene. Výborne. Takže asi tam takéto 4 budú stačiť. Výborne. A ešte vykraftíme to uhlie. Takže rokov nám to bude stačiť, dúfam. A teraz sa ideme vrátiť do nášho domu. Vykraftíme si hlavne sekeru. Tak som ešte jednu časť, neviem ako vypadla, OK. Super. Piky a kamennú sekerku, výborne. A ešte si môžeme vykraftiť aj, no páčku nebude treba, ale teraz hlavne to uhlie. Čiže môžeme mať modrú posteľ, lenže máme modrú farbu, vlnu. OK, ale teraz hlavne budem potrebovať torčky. Výborne, takže máme si tam torčky. Dáme spod týchto hovadí. Takže šťuk a šťuk, výborne, že tu bude vypadať. Čiže tu otvorím dvere. Berko na to drevo, ale namiesto tejto si dáme túto kamennú sekeru, ktorá bude určite lepšia.
rýchlo preč, ale nechcem sa nejakú monštru stretnúť. OK. Takže tu máme hneď drevo. Drevo je veľmi potrebné, takže musíme ho rovno aj vysekať. OK. Až úplne hore to musíme vysekať. Takže sekáme drevo. Veľmi potrebné. Výborne. Čiže toto drevo nelistie. A tam máme kopu dreva, teraz sekať veľkým ľudom. Dobre, tam ja som to, že som sa stratil. A vlastne keď sa budem orientovať. Dobre, som sa radšej no. No teraz som sa nejako vysadil na vzduch. Čiže máme väčší problém, si to som vonku. OK. Nie. Dobre, teraz som sa rýchlo dostať vonku. Áno, sme vonku. Už nám dochádza, že som sme nájsť. Dobre, že sme sa odtiaľ dostali vonku. Dobre, daj sa výborne. Čiže máme hneď plné hapko. Máme tuto drevo, dúfam. Mám ho? Dobre, máme ich jeden, to nám bude dúfam stačiť. A pani Lamo, tu bývam ja. Bože, čo sem tu stiahujete? Vypadnite. Ten zombie vyšiel odkiaľ za mnou. Ja som sa úplne zlakol. Dobre, takže tu mám toto drevo. A tu dáte takéto. Máme dosť dreva, dúfam. Ale čo som spravil? Tu mám vlastne inventár, som sa pozrieť. Čo máme tu? 13 krát, ešte potrebujem normálne. Tak výborné. Takže už máme aj osvetlenie, takže to je výborné. Hop. Ešte lama tu furt bude okolo chodiť, ja ho vlastne ako musím povzadiť. Ja som sa hore, ty kokos. No, hodíme hore, šup. Hop, výborne, skočil som. Takže teraz budeme sa musieť dorobiť tieto strechy. Výbor. Ježiši Mariaškou. OK. Takže dneska dúfam, že chceme dorobiť tú strechu. Mám na to ešte asi takých 7 minút. Výborne. To sa nám trošku nepodarilo. Necháme to spadnúť, čo je výborne. A teraz tam máte ešte čas, že musím spraviť niečo takéto. Dobre. Výborne. OK. Výborne. Vidíte, ako sa tu musí táto strecha robiť? Potom sa môže to robiť aj z do nekonečna, kým nám nevznikne strecha. Takže. Super. Už sa to začne rysovať. Ale zase problém je to, že máme málo dreva. Mám ho teda dosť. Takže musíme... Výborne. Au. To som to tak veľa HP. Výborne. Takže sem teda ešte to jedno. Výborne. Táto strecha bude sa to rysovať dohora. Takže... Sme zase rýchlo na drevo. Tu musíme sa smievať. Furt len chodím na dreva, chcem si môžem všimnúť. A nie, nechcem si mať spadnúť. Tieto jaskyne nechcem spadnúť. Potom teraz máme to agatové, lebo všimli si, že ja mám z agatového dreva. Takže tu si hlavne toho veľa musíme vykraftiť. Mám vykopať, výborne, sme tu. OK. Takže teraz si mal len toho veľa, musíme dreva
vykopať, nech som mal z toho dreva málo. A som mal toho stack. Už som sa nesmela. Asi dúfam, že nie. Výborne, už mám 16, veľa dreva máme. Konečne máme viacej dreva ako naposledy. No to musím trošku hlasnejšie rozprávať. Dobre. Počkaj, zase teraz kde mám dom. Ale dobre, už viem. Tam už ho aj z ďalky vidím. Musím spraviť nejakú výhľadňu, ale som potom ho nenašiel hlavne. Ja sa teraz mám spadnúť zase do vody. Takže... Výborne. Takže musím rýchlo zase bežať, poďme ako najväčší printery sveta. Výborne, sme zase v dome. Robím si aj túto sliepku, výborne. A niečo, musíme z nejaké drevo spáliť, tam zase niečo vzniklo. Takže toto vytiahneme. Dáme tam toto a palivo, toto. Ja teraz dáme tohoto veľa. Výborne, že nám to furtka opieklo. A my zombici sa tu spavnujú. Takže čo toho nepotrebujeme? Tohoto hlavne veľa budem potrebovať. A teraz hlavne aj veľa tohoto. Mám toho 22, začne dobre. Už som začínal stmievať, takže musím si nič spať. Tak, výborne. Ja som nevykraftil hento. Magor. Takže výborne, ale ešte zatvoríme dvere, keď zaraz budeme spať. A už som to začne rysovať. Takže že môžeme spraviť, že tu budeme jedno a môžeme spraviť ešte do zeme také pivnicu. Takže veľmi rád by som toto videjko už ukončil. Je náš časový limit. Ale ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, po prípade odber. Ako sme sa dohodli dneska na začiatku videjku, nasadáte tam 500 lajkov do 24 hodín. Tuším, že sa nám to podarí, tak ideme na to. 3, 2, 1. Ďakujem za vašu pozornosť a tých 500 lajkov do 24 hodín. Ďakujem.